konečne. Nie, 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 pre Boha, Pane Bože! Veď toto sa nemôže páčiť ani tebe, Bohu už! Ja tu vážne roztrieskam, ja ju prisám, Bohu, že ju roztrieskam! Bohu už! Zajtra mám zdvojenú službu, ja sa musím vyspať! Počuješ to? Dá sa toto nepočuť? Bohušovi asi naozaj nie je dobre. Ja neviem, takto netrápia ani väzňov v Guantaname. Čo spravíme? Čo? Ja neviem, máš štuple do uši? Mám, no. Ale ignorácia nie je pomoc. My musíme konať. Vieš čo, dobre, choď tam a prestrihni mu to CDčko nožnicami, dobre? Si normálny, to o čom to rozprávaš? Veď ty nečítaš medzi riadkami, to tu nejde o tú hudbu. Mimochodom je otrasná, toto čo hrá teraz? Ježiši Kriste, tu nejde o hudbu, ale tu ide... To je volanie o pomoc, chápeš? On nás potrebuje, hej. Prosím ťa, prestaň, to bude dobré, on sa vyspí a bude dobré. Vieš čo? Ako môžeš byť taký cynik? To mi povedz, takýto ignorant. Veď to je, ja poznám psychológiu smútku. Tu on potrebuje priateľské objatie, to je všetko. Ale áno. Nie, čo si, to je chlapský smútok toto. On si to vyrieši sám, hej, no. A hlavne, má Pána Boha. Že má to najjednoduchšie z nás. Čo je toto pre Kristove rany? Vieš čo? Teraz som pochopil, že ty plávaš tým životom bez problémov. A hlavne nie je to tvoja vina, že nerozumieš bolesti tým pádom. Prosím? Kašli na to, ja to vyrieším sám. Kam ideš? Adam ho nejdeš objímať. Ale áno. Objatie potrebuje. Objatie nič nestojí. Julo! A vieš čo? Keď to nevíde, má plán B. Aký je plán B? Už ťa nepočujem, už nič. Julo! Zabijem. Julo!